Molly, treba spraviť milión vecí. Mohol by si mi prosím ťa pomôcť? Nie, musím sa pobaliť. Nina po mňa príde o 10 minút. Prepač. A kam ideš, že sa musíš pobaliť? No, do wellness. Do wellness? Hej, jej mama má dve voľné permanentky, tak tam ideme a ona ich nevyužíva. Môžeš mi povedať, čo tam budeš robiť v 16? Žiaden telefón, žiadne správy, žiaden adrenalín. Ty sa tam budeš nudiť? Ale nie, nie. Je to sauna. Je to cool. Aha. Čo? Ale nič. No, naozaj je to cool. A je to super na strašne veľa vecí. Na spevňovanie pokožky, stimuláciu krvného obehu, uzatváranie pôrov, vylučovanie toxínov. Ja mám pocit, že čítam reklamný leták. Nevieš, čo je to sauna? Striedanie tepla a chladu. Sauna a potom ľadová voda. Ale ja viem, ja to poznám. No tak v tom prípade by si mala vedieť, že neexistuje nič lepšie na to, aby sa človek uvoľnil. Je fakt, že pri tvojom nabitom školskom rozvrhu to určite potrebuješ. No, mala by si to skúsiť aj ty, lebo vyzeráš trochu napäto. Čo je? To je Nina, že jej mama sa tam rozhodla ísť. Aha, to ma mrzí. A možno by som ti mohla pomôcť. Ako, kúpiš mi vstup? Nie, môžem ti navrhnúť vlastný program na uvoľnenie sa v teple a chlade. Choď umyť trúbu do kuchyne a potom choď von zvesiť vianočné svetielka, ktoré máme na dome ešte od sviatkov. No tak toto ma fakt uvoľní. Ale nie, ty sa máš uvoľniť, ale ja. Myslím, že vyzerám dosť napätá.